letisko, jsme přiletěli do Santiago na letisko, ale nezostaneme v Santiago, ideme do mesta Valparaiso a už od konca roku 2018 existujú lístky na autobus priame z letiska do mesta Valparaiso. Hneď ako vidíte vlastne z príletovej haly, tak tam sú autobusové spoločnosti a taxíky a musíte nájsť turbus a oni predávajú vlastne tieto lístky priamo do Valparaisa. Tým, že chodia, myslím, že zatiaľ iba dvakrát za deň, 9.50 a 14.30. Tak po hodine a po ceste autobusom sme konečne prišli do Valparaisa. Jej, húp! Vyzerá to byť konečne také krajšie mesto, ako bolo La Paz, alebo tie dedinky, čo sme navštívili. Na prehľadku Valparaisa máme dnešok a už sú 2 hodiny po obede, pretože od rana sme dokončovali a nahrávali vám video z Tokia, ktoré asi teraz práve niekto z vás pozerá. Takže máme dneska po obede pár hodín na to, aby sme si pozreli Valparaiso, ideme na... Valparaiso je pobrežné mesto, ktoré sa nachádza v blízkosti Santiago a mnohí tvrdia, že dokonca toto mesto je... Bože, útok holuba. Ešte raz. A mnohí tvrdia, že je aj krajšie ako Santiago, preto sme sem vlastne prišli. Toto mesto je vystavané opäť do kopca a preto tu majú tzv. Historické výťahy, ktoré vás na ten kopec vyvezú a je ich tu až 16, takže pôjdeme sa odviezť jedným takýmto historickým výťahom. A taktiež toto mesto dá sa povedať, že je farebné, grafitové a tu si pôjdeme pozrieť tiež. No a Fifovi sa toto mesto nepáči, lebo že je okakané, no bože. To si môžete objednať plavbu takouto malou lodičkou okolo pobrežia. Sme na námestí Sotomayor, ktoré je stretávacím miestom pre pešie túry mestom. Rozhodli sme sa to vyskúšať, že sme nikdy takto nešli, že by sme zobrali lokálnych prievodcov v tom prúškovanom a tí nás jednoducho prevedú mestom za nevieme, koľko budeme platiť, je to dobrovoľné, takže sa rozhodneme asi na konci, koľko dáme. Tieto pešie prehliadky tu organizujú každý deň okrem nedele, dvakrát za deň, jednu o 10. a potom o 3. Ideme sa previesť aj tradičným lokálnym dopravným prostriedkom, čo je trolejbus. A tieto trolejbusy sú tu z 50. rokov 19. storočia, takže historické. Fifo, koľko stojí jeden lístok? 300. Čilských pesos. Naozaj je vidieť, že sú úplne staručké tieto, že? 70 rokov je 70 rokov. A ideme sa odviesť tým výťahom, ktorý sme spomínali. A v súčasnosti funguje iba 5. Valparaiso je vystavané teda medzi kopcami, ako sme spomínali, a malo by ich byť 40.
storočie Valparaíso také farebné mesto. V 19. storočí, keď bol jednoducho Valparaíso jedným z najdôležitých prístavov tuto v Južnej Amerike, tak na uskladnenie všetkých vecí používali kovové kontajnery, keď ich tu nehali, tak ľudia sa s nimi začali obíjať domy. A aby jednoducho to nekorodovalo, tak použili farby z lodí. Každá rodina, kde ako zohnala akú farbu, žltú, červenú, modrú. A preto je to také farebné a rôzne, pretože každý použil inú farbu, aká ostala. Čo to máme, Fifo? Dostali sme na ochutnávku alfajores, čo sú oplatky v čokoláde a vnútri je také niečo ako karamel. Hneď vám poviem. Keksík s karamelom v obliate v čokoláde. Keďže nám veľmi chutili, tak sme si ešte do zásoby 4 kúpili. Walking tour sa nám veľmi páčila. Konečne to boli dobré vyhodené peniaze, lebo v podstate to bolo zadarmo a vy ste tu sprievodkyňu, my sme ju teda ohodnotili tak, ako sme ju my chceli ohodnotiť, čiže ona hovorila, že dostáva od 5 do 25 tisíc čilských pesos. A bolo to naozaj informatívne, veľmi veľa nám povedala, na také zaujímavé miesta nás zobrala. Veľmi dobre. Keďže sme tu mali taký krátky čas na spoznanie mesta, tak to bola úplne ideálna situácia pre nás. A trvalo to asi 2,5 hodinky celé. A viete čo? Konečne sme v normálnej nadmorskej výške. Viete, ako sa to krásne dýcha? Ideme sa najesť, vycikať a spať. Vidíme sa v Santiago. Dnes okolo obeda sme sa teleportovali do Santiago z Valparaisa. Keď prejdete vo Valparaise na stanicu, každých 10-15 minút chodí autobus. Pokiaľ nie je víkend alebo nejaký špeciálny sviatok, tak sa ani bukovať dopredu nemusíte. My sme čakali nič. Prišli sme a za 10 minút išiel autobus. Stihli sme akorát nastúpiť. No už sme vo Santiago. Ideme pohľadať poštu a Western Union, pretože nám jedna spoločnosť poslala peniaze. Potom už nám zostáva Santiago iba zajtrajšok, aby sme ho preskúmali. Čo povieš na Santiago? Santiago nás naozaj prekvapilo. Čakali sme La Paz a prišli sme do veľmi peknej a čistej Limy. Možno, že je to iba štvrťou, kde sme, ale zatiaľ sme veľmi spokojní. Majú autobusové metro. Santiago sa dá veľmi jednoducho pohybovať metrom. Potrebujete takúto BIP kartičku, ktorú si nabíjate a tá kartička stojí 1550 čilských pesos. Do Turky centrum mesta máme ešte 2 hodiny, takže čas využívame výstupom, alebo teda vývozom, výťahom na kopec San Cristofer. Železnička hore, vyhliadka železnička dole.
Celé nám to trvalo zhruba 3 čtvrte hodinku. A ak by ste chceli, tak keď ste hore, dá sa tam ešte nastúpiť na lanovku, teleferiko, čo vás odvezie na druhú stranu kopca. Začíname túrku o 10 minút. Stretávací bod je Národné múzeum Bellas Artes. Tam už čakajú naši guidi v tých kružkových tričkách. Naša posledná zastávka v Turke je galéria, kde sa všetko musí pohrať. Sme tu, keby niekto chce prísť. Je to ulica, kde je veľa reštaurácií a dobrých barov, ale nás, teda hlavne mňa, zaujíma táto prevádzka. Je to zmrzlinárne, ktorá bola hodnotená ako jedna z 25 najlepších zmrzlinární na svete. Ideme si dať po kopčeku. Máme ju. Sme na letisku a opúšťame Santiago. Skorým ranným letom poletíme do Punta Arenas, čo je na juhu Chile. Dnešnú noc dá sa povedať, že strávime na letisku, aj z úvodu ekonomického, ale aj aby sme sa vyhli tým taxikovým stresom, či v noci príde, nepríde, ako ho zavolať a tak ďalej. Presuny v rámci Južnej Ameriky sú veľmi veľké, 15 hodín minimálne, až nejakých 20-22. Autobusy sú pre nás v pohode, ale tu je veľkým paradoxom to, že tie autobusy sú porovnateľne cenovo s lietadlom. Takže keď to kúpite v dobrom časovom predstihu, my sme to asi tak mesiac dopredu kupovali tie letenky, aj s batožinou vás to mnohokrát vyjde dokonca aj lacnejšie ako je autobus. Fifo prichádza z prechádzky. No čo nám povieš o Santiago a Valparaise? Santiago. Sa ti viacej páčilo? Valparaíso. Veľmi okakané. Môj vkus a spravdlavé. Pre mňa je to miera, ako sa mi páči alebo nepáči, bez toho, že či je čisté, okakané alebo tak spravdlavé. Vo Valparaíse viac psov. Neviem, Valparaíso bolo strašne také zamračené celý čas. Takže u mňa Santiago vyhráva. A keď porovnáš túrky, ktoré sme absolvovali zadarmo? Vo Valparaíse bola taká akčnejšia, bolo tam viac zastávok a bolo čo vidieť, ale... Stále vyhrával teba Santiago. Aj túrka bola taká, bola nudnejšia, ale viac obsaznejšia informáciami a históriou. Aj keď bola horšia túrka o niečo, Santiago vyhrával 100 bodov aj tak. A ja ako vždy sa neviem rozhodnúť, pretože Santiago je síce pekné, moderné mesto, ale není tu čo robiť. Takže to, čo my sme absolvovali za ten jeden deň alebo pol dňa, to bohate na Santiago stačí. A Valparaíso je v podstate toto isté, ale je také ako asi zaujímavejšie. Je tam viacej čo robiť, ale Santiago je tiež pekné mesto.